Áno, ale ten vedel piť. Sledoval som ho roky. Čo to som od neho pochytil? Možno. Netýka sa to žien a šekov. Tak tu si. Ako si ma našiel? No, máš debku. A keď máš debku, piješ. A keď piješ, chodíš sem. Keby si bol tučko, chodil by si do cukrárne. Ahojček, čo ti dám? Jedno zázvorové pivo, prosím. Zázvorové pivo, hneď to bude. Stále čakám na ten bourbon. Mám len 2 ruky. Nech sa páči. Čo ti ešte ponúknem? Limetku, arašidy, raňajky v posteli? Nie, vďaka. Rozmysli si to ešte. Ty si tu neodkašľavaj. Tu máš. Ďakujem. Je milá. K tebe. Žiješ vo svete milých ľudí. Pretože som k ľuďom milý a oni ku mne. Nie, pretože si bohatý a atraktívny. A milý. Prosím ťa, to s tým nejako nesúvisí. Zober si môjho brata. Nebol milý, ale mal prachy a pekný ksicht, takže mu každá dala. Muži chceli byť ako ona, ženy chceli byť s ním. Chcelo s ním byť aj zo pár mužov. Niektorým sa to podarilo, ale to je dlhý príbeh. Na zdravie. Čau. Čau. Kto je to? Je to psychopat s dodávkou a handričkou napustenou chloroformom. Ahoj, som Eliša. Ja som Volden. A keď tú ženskú zavraždí, stiahne jej kožu z tváre a vyrobí z nej maňušku. Dobrú, Helen. Dobrú, Helen. Dobre, stretneme sa v kontajneri. Bože. Tá by ma nechcela ani keby moje spermie liečili rakovinu. Charlie. Iste tam hore chytáš brutálne záchvaty smiechu. Tu dole si nechal veľkú dieru. A veľa malých. Nepovedal som ti to, kým si ešte žil, ale dal by som všetko, aby som bol ako ty. Aspoň na deň. Ahoj, fešák. Kde sa tu berieš? Douglas? Douglas, kde si, zlatíčko? Tu je. Sexy mama. Tu si, Douglas, prepáčte. Dúfam, že vás neobťažoval. Vôbec, je to moje obľúbené plemeno. Máte rád labradory? Nie, mám rád psy, ktoré mi privedú krásne ženy. Milo, je to váš dom? Nie tak celkom. Nerozumiem. Keď sa zaľúbime a vezmeme, bude náš. Páni, vy nestrácate čas však. Nie, keď vidím, čo chcem, idem rovno na vec. Som Melanie. Melanie Laflinová. Teší ma, Melanie. Som Charlie. Charlie Harper. Bolo to fajn. To si píš. Bál som sa, že si na život slobodného muža nezvyknem, ale taký sex na jednu noc má fakt svoje čaro. Čože? Ďakujem ti za styk. Maj sa. No, pán Penis je šťastný. Teraz obšťastníme žalúdok.